Príjemný dobrý deň, vážení poslucháči, tí z vás, ktorí ste prišli možno trošku neskôr k svojim počítačom. Zámerne nehovorím rádiam, ale počítačom, pretože počúvate internetové rádio Slobodný vysielač, tak počúvate reláciu V prvej línii s moderátorom Borisom Koroním. A dnes sa s mojimi hostiami, ktorí ale nesedia v štúdiu, ale na druhej strane telefónnej linky, rozprávam o geneticky modifikovaných plodinách, rastlinách a aj živočíchoch. V tej prvej časti relácie ste mali možnosť počuť pána Igora Šarmíra a sľúbil som vám, že privítam v našej relácii aj ďalšieho hostia, ale ešte predtým vám chcem povedať jednu takú informáciu technického charakteru, ako som sa dozvedel cez pesničku, tak momentálne nám nejdú maily, takže, ale dobrá správa je tá, že náš technik počítačový Martin v tejto chvíli na tom pracuje, takže ak máte nejakú otázku, kým teda spojazní maily studio@slobodnyvysielac.sk, ktoré samozrejme prečítame, tak svoje otázky alebo postoje skôr adresujte na telefónnej linke 048 381 0101. No a ak sa podarilo telefónne spojenie, tak by som mal mať v tejto chvíli na telefónnej linke ďalšieho hostia v podobe Lucie Sabovej, hovorkyni Greenpeace Slovensko. Je to tak? Počujeme sa? Deň prajem. Dobrý deň aj vám prajem. No, pani Sabová, neviem, či ste počúvali ten úvod našej relácie, alebo tú prvú časť relácie s pánom Šarmírom. On hovoril o tom, že teda k geneticky modifikovaným plodinám má opatrný postoj a skôr teda vycítil som z jeho reči, že skôr negatívny ako pozitívny. Aký postoj preferuje voči GM potravinám organizácia Greenpeace? Tak Greenpeace celosvetovo dlhodobo robí kampane proti geneticky modifikovaným organizmom a ich pestovaniu alebo používaniu potravín. My sa tým netajme, že máme negatívny postoj k tejto technológii a robíme vlastne tie kampane celosvetovo v rôznych krajinách alebo aj potom teda v konkrétnych krajinách na konkrétne plodiny, respektíve na konkrétne povolenia. Respektíve to robíme aj celosvetovo, keď sa jedná o európske povolenia, tak sa to robí celoeurópsky a podobne. Čiže je to jedna z našich hlavných kampaní v rámci kampane za udržateľné poľnohospodárstvo a náš názor je teda kritický. Uh-huh. A keďže ho máte kritický, vy ste, kým pán Šarmír hovoril, že skôr je opatrný, tak vy ste rovno povedali, že ste kritický. Čo konkrétne, aké dôvody vás alebo argumenty vedú k tomuto kritickému postoju? Prečo? Tie argumenty rozdelila na také dve časti. Jedna tá časť je, čo sa týka pestovania geneticky modifikovaných plodín. My sa obávame, že opäť raz sme ako ľudstvo vypustili technológiu do prostredia, ktorú ešte nie celkom máme zvládnutú a je to vo veľa prípadoch aj o tom, čo pohovoril pán Šarmír, že tie štúdie, respektíve tá prax nie je dostatočne dlhá, aby sme naozaj vedeli povedať, čo to môže spôsobiť. A v zásade sa hráme s neprirodzenými plodinami, kde nejakým spôsobom spájame genetické informácie druhov, ktoré by nikdy v živote v prírode nevznikli, čiže vytvárame niečo umelé a rovno to vypúšťame do prostredia. Kde naozaj, myslím, že už máme ako ľudstvo skúsenosti s používaním niektorých látok, ako bolo napríklad DDT, ktoré sa vo veľkom používalo, až potom sa zistilo, aké má negatívne vplyvy. Mimochodom tiež výrobok firmy Monsanto, ak sa nemýlim. Áno, áno, sú to tie isté firmy väčšinou, ktoré takéto veci robia. Ale zároveň teraz sa nebavíme ani o nejakej toxickej látke, bavíme sa o menení genov a bavíme sa o živých organizmov, ktoré nevieme, čo môžu v konečnom dôsledku dlhodobým používaním v tej prírode spraviť. Myslíme si, že v takýchto prípadoch by sme mali konať trošku zodpovednejšie a v prvom rade začať teda naozaj preskúmať, o čo ide, preskúmať, aké sú dôvody a motivácie k tomu vôbec používať takéto technológie až potom ich vypúšťať do životného prostredia. Hlavne, ak naozaj môžu ohroziť nejakú biodiverzitu a podobne, čo sa už stalo, na čo sú dôkazy, čiže my naozaj si myslíme, že by sme mali skôr smerovať k tomu, aby sme využívali poľnohospodárstvo tak, aby neškodilo životnému prostrediu, čiže nejaké trvalo udržateľné poľnohospodárstvo. Je to aj o tom, čo hovoril pán Šarmír, že testovanie GMO sa spája s takým tým priemyselným poľnohospodárstvom na veľkých plochách, monokultúry a podobne, čo sa ukazuje, že z dlhodobého hľadiska výrazným spôsobom ničí životné prostredie a naozaj neprispieva napríklad k tomu, aby boli tie zdroje dostatočne
distribuované po svete, že to nenapomáha tomu, aby sme mali dostatok potravín pre všetkých, ktorých máme veľa niekde a málo niekde inde a podobne. Mm-hmm. A zároveň to vedie aj ku klimatickým zmenám, vedie to k veciam, ktoré nie sú udržateľné a myslíme si, že celá tá poľnohospodárska myšlienka by sa mala pretransformovať a mali by sme smerovať skôr k postupom a využívaní pôdy takej, ktorá bude osožná a nebude nám dlhodobého hľadiska škodiť. No. A tá druhá časť, ktorej som sa ešte chcela dotknúť, bolo vlastne to je ten vplyv na to zdravie, ktoré ste tiež spomínali. Práve tým, ako hovoril pán Šarmír, že neexistujú dostatočné štúdie dlhodobé, ktoré by vlastne pre nás vyvratili nejaké pochybnosti alebo vyvratili negatívne vplyvy na zdravie, si myslíme, že v takýchto prípadoch treba naozaj použiť taký princíp predbežnej opatrnosti a neriskovať to, že my sme vlastne tie pokusné králiky, ako to povedal, mm-hmm. ale takéto veci s tým by sa nemalo riskovať. Čiže myslíme si, že táto zem a príroda nám poskytuje dostatočne prostriedkov veľa na to, aby sme dokázali s nimi narábať rozumne a udržateľne a nemusíme ešte riskovať takéto technológie. Čiže vravíte, že také zahrávanie s génmi sa vám vôbec teda nepozdáva a hovoríte, že je to niečo absolútne neprirodzené v prírode. Uh-huh. Vidíte, ja som sa naopak stretol s argumentmi ľudí, ktorí GM plodiny a GMO potraviny a všetko to možné jednoducho uznávajú a pretláčajú. Uh-huh. Oni hovoria, že v prírode práve celkom bežne dochádza k takýmto prenosom génov, takže vlastne nerobia nič, len to robia nejaké efektívnejšie a vlastne rýchlejšie. Čiže toto absolútne, tento argument o prenose génov aj v prírode, že to je teda niečo prirodzené, to absolútne odmietate. No, oni hovoria totiž to o prenose génov, ktoré je medzi príbuznými druhmi. Ale to je, áno, samozrejme v prírode prirodzené, ale o tom, čo sa v realite deje pri používaní geneticky modifikovaných plodín, ide o prenos génov medzi nepríbuznými druhmi. To znamená, že vy skladáte genové informácie do rastlín druhov, ktoré by sa tam normálne nedostali. A to je príklad toho, že zoberete gen, ja neviem, z baktérie a vložíte ho do genu kukurice, v tomto konkrétnom prípade, čo tu máme. Ale sú tam, boli tam aj pokusy, ktoré hovorili o naozaj vkladaní medzi zvieratami a rastlinami, medzi rôznymi druhmi, tak, že proste takéto niečo by sa v prírode nestalo. Čiže jedna vec je, že genetická modifikácia samozrejme nejakým spôsobom v prírode prebieha, ale deje sa to vždycky na nejakom príbuznom druhu, deje sa to spôsobom, ktorý vôbec nie je príbuzný tomu, čo sa deje pri tých genetických technológiách, ktoré sa využívajú pri pestovaní GMO. Čiže toto je skôr zavádzajúce tvrdenie, ktoré zase má smerovať asi, ako naznačil aj pán Šarmír, k tomu, aby túto technológiu nejak pretlačili do krajín, ktoré s tým v tejto chvíli nesúhlasia? Je to také zvlášťovanie, my sme na to zvyknutí, že takéto argumentácia sa veľakrát robí práve vtedy, keď sa narába s témami, ktoré sú zložitejšie, mm-hmm. kde ľudia majú pocit, že musia byť naozaj nejakí vysokí inžinieri, aby im pochopili, vtedy ľahko práve takýmito tvrdeniami tých ľudí oklamete, ale naozaj to sú informácie, ktoré sa snažia zľahčovať tému a tváriť sa, že vlastne sa nič nedeje a iba zbytočne tí kritici vykrikujú a robia paniku. Mm. No, dostávam informáciu od nášho technika Martina, že teda maily by už mali ísť, takže studio@slobodnyvysielac.sk, tam môžete adresovať svoje otázky. No a ja poďme späť k rozhovoru s mojou hostkou Luciou Sabovou, hovorkyňou Greenpeace Slovensko. Vy ste hovorili, že geneticky modifikované plodiny a vôbec GMO ako také odmieta vaša organizácia. Vy ste aj v minulosti robili nejaké aktivity, ktorými ste poukazovali práve na nebezpečnosť tohto druhu potravín? Začiatkom, tedy keď sa vlastne začalo v Európskej únii rozširovať geneticky modifikované plodiny, tak aj naša slovenská kancelária sa zapojila do tejto kampane. Práve vtedy, keď sa hovorilo o uvádzaní na trh, respektíve do životného prostredia GMO na Slovensku, my sme sa snažili zastaviť tento proces, respektíve dosiahnuť, aby sme ako Slovensko si vytvorili národný zákaz, tak ako je to v mnohých iných krajinách v Európskej únii, respektíve aby sa tu geneticky modifikované organizmy nepestovali. To sa nám nepodarilo, bohužiaľ, od roku 2006 sa tie plodiny pestujú komerčne, teda konkrétne tá kukurica. A bohužiaľ, to, s čím sme sa stretli, bolo, že tu neexistovala na to politická vôľa, aby takýto zákaz, aby sa spustil ten proces, na základe ktorého môžete urobiť zákaz v jednotlivých mm-hmm. krajinách. Áno. A
Snažili sme sa aj o to, aby bolo lepšie informované o GMO, aby boli dostatočne implementované smernice EU do slovenských zákonov, čo sa časom teda muselo zmeniť, lebo už Európska únia na to trvala. Bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Aj v časoch, kedy sme vyhrali napríklad súd na to, aby bolo lepšie informovanie zo strany ministerstva pôdohospodárstva o tom, kde sa pestuje GMO na Slovensku, napriek tomu, že ten súd sme vyhrali, tak ministerstvo pôdohospodárstva nikdy tie informácie nezverejnilo. Bolo to také doťahovanie neustále, kde na konci proste bolo zrejme, že slovenskí predstavitelia naozaj nemajú záujem o to, aby tu nejaký zákaz vznikol. A ste vďaka tomuto výsledku, že sa vám teda toto nepodarilo dosiahnuť, teraz v akomsi období možno takej frustrácie, že teda ste tejto téme dali pokoj, tak toto poviem, alebo ešte stále je v centre záujmu Greenpeace GMO? Nepovedal by som, že sme v nejakom stave frustrácie. My sme si proste prehodnotili v nejakom momente to, že máme samozrejme ako mimovládna organizácia nejaké obmedzené zdroje a čo sú naše realistické ciele, čo môžeme dosiahnuť. Momentálne aj v tom čase sa potom presunula viacej tá kampaň, tá sústredenie kampane hlavne na európsku úroveň. A my sa našim európskym kolegom, keď sa dá, snažíme pomáhať v tom, čo chcú dosiahnuť, a to je teda hlavne zlepšenie vlastne celých tých procesov v rámci Európskej únie, napríklad autorizácie jednotlivých plodín, to, ako prebieha to schvaľovanie, to, ako fungujú jednotlivé orgány. Čiže v momente, kedy sa hlasuje o GMO, napríklad sa snažíme pomôcť napríklad komunikovať tieto témy smerom k ministerstvám, ktoré napríklad hlasujú na pôde Európskej únie a podobne, tak to sa zapájame, ale takúto kampaň, kedy sme sa snažili o ten národný zákaz, sme zatiaľ pozastavili, pretože sme dokola vlastne žiadali niečo, kde sme naražali do múru a nebola tu tá snaha. Takže je to také, že snažíme sa prispievať k tej medzinárodnej kampani, ale tu na Slovensku momentálne nerobíme nejakú takú ako aktívnejšiu prácu. Mm-hmm. Dobre, pôjdeme ďalej v našej téme, ale dáme si takú krátku hudobnú prestávočku, tak vás poprosím podobne ako pána Šarmíra, aby ste ostali na telefónnej linke a po pesničke sa budeme počuť opäť. V každom prípade na telefónnej linke verím, že ešte stále je Lucia Sabová, hovorkyňa Greenpeace Slovensko. Je to tak? Áno. Výborne. Dobre, takže sa počujeme. Aj keď teraz sa vás chystám chvíľu nešetriť. Nevadí? Budem kritický. Ale nie je to môj názor, ale dočítal som sa veci a teraz by ma zaujímalo, že čo je na tom pravdy. No. Tak podľa toho, čo som sa dočítal, sa objavujú aj na internete, aj niekde inde také tvrdenia, že GMO sú skrátka v Európe nepopulárne, pretože sa o ich zlé meno postarala Európska komisia, ktorá v minulosti poskytla peniaze organizáciám Priatelia Zeme. No a tou druhou organizáciou bola práve Greenpeace, ktorej aj vy ste zástupkyňou, na spustenie anti-GMO, akejsi antikampane. Tak povedzte úprimne, takto medzi našimi poslucháčmi, že čo je na tomto pravdy? Neviem hovoriť za Priateľov Zeme, dosť o tom pochybujem, ale aj tak. Ale čo sa týka Greenpeace, viem veľmi jasne povedať, že toto nie je možné. To zdôvodne je veľmi jednoduché. My sme organizácia, ktorá je jedna z mála na svete, nepríjima takéto peniaze. Čiže my nepríjmame peniaze ani od firiem, ani od vlád, z grantov Európskej komisie, Európskej únie. Nič také podobne nerobíme. Máme veľmi striktné financovanie naozaj všade úplne na svete. Príjmame dary iba od fyzických osôb, čiže nám Európska komisia nemohla dať peniaze, pretože my sme ich nikdy nechceli a neprijali by sme ich. My si na tieto účely robíme audity aj tu na Slovensku, napriek tomu, že my ako mimovládna organizácia na Slovensku nemáme prikázané robiť aj finančný audit, tak ho robíme. A je to preto, že to od nás požaduje naša materská organizácia Greenpeace International, ktorá tie audity každoročne od každého zbiera. Ak by sme to porušili a zobrali by sme takéto peniaze, tak by nám zobrali licenciu a nemohli by sme tú organizáciu ani prevádzkovať. A naozaj to financovanie je veľmi striktné a nech sa to týka akejkoľvek témy, takéto tvrdenia sú proste klamstvom. Veľakrát takéto, keď niekde oficiálne boli aj zverejnené podobné tvrdenia, už sme vyhrali niekoľko súdnych sporov po Európe, pretože to vieme veľmi ľahko dokázať práve tým, že tie finančné audity máme. Mm-hmm. A oni sú teda smerované nielen na to, že ako teda narábame s peniazmi
z pohľadu slovenských napríklad daňových zákonov, ale sú smerované práve na kontrolu, z veľkej miery na kontrolu toho, odkiaľ berieme peniaze. Mm-hmm. Takže toto čiže jednoznačne to popierate, takéto tvrdenia. Ja som sa inak s týmto tvrdením stretol u jednej vedkyne, ktorá teda je zástankyňou GM plodín a ona teda vyrukovala s týmto argumentom, že vlastne cez Greenpeace išla takáto riadená antikampaň. Takže ste to popreli jednoznačne, že to nie je pravda. Áno, ja si aj viem, o čom hovoríte. To bol taký článok pred pár rokmi tuto na Slovensku. My sme vtedy sa pani vedkyne teda aj spýtali, že odkiaľ bere takéto informácie a ona sa nám nakoniec ospravedlnila cez našich právnikov. Takže mala skreslené informácie v tomto smere. Bolo to pravdepodobne nejak zle povedané a zle pochopené. Mm-hmm. Dobre, a čo hovoríte na ten argument, alebo na to tvrdenie, že teda je za akousi antikampaňou Európska komisia, lebo tvrdí sa, zase som sa to dočítal, že sú v tom nejaké ekonomické záujmy, ako tvrdia, v Európe sa masívne dotuje poľnohospodárstvo, ktoré teda produkuje predražené potraviny týmto spôsobom, vďaka tomu, že sa dotuje. No a Únia si takýmto spôsobom chráni svoj trh a bráni dovozu lacných potravín, hlavne teda z USA, kde je legislatíva tak nastavená, že umožňuje, ako to naznačil aj pán Šarmír, produkciu týchto GM plodín, teda lacnej a podľa zástancov GMO aj kvalitnej geneticky modifikovanej kukurice alebo napríklad soje. Takže do akej miery toto ste ochotná uznať, že môže ísť o ekonomické záujmy? Ja samozrejme nevidím do nejakých motivácií Európskej komisie, ale zdá sa mi tento argument taký dosť zvláštny práve preto, že vlastne v Európskej únii sa dlhodobo nepoužívali, netestovali geneticky modifikované plodiny a vlastne presne opačne bolo to vlastne výhražkami Svetovej obchodnej organizácie, bola Európa donútená otvoriť svoj trh GMO. Dôvod, prečo sa v Európe nie sú v obľúbe geneticky modifikované plodiny, je skôr ten, že verejnosť naozaj tieto plodiny nechce jesť, nechce ich pestovať, obáva sa ich. Mm. Európska verejnosť nie je naklonená GMO a v zásade my skôr sa stretávame na tej európskej úrovni s tým, že musíme robiť kampaň smerom na Európsku komisiu práve, aby sprísnila tie procesy, akým sa autorizuje geneticky modifikované, akým sa autorizujú geneticky modifikované plodiny na trh, že si myslíme, že to nie je dostatočné a veľakrát práve tá Európska komisia je takým našim oponentom v tomto, hej. Uh-huh. Takže nevšimla som si, že by Európska komisia bola nejakým úplne výrazným zástancom pre alebo proti. Je to Európska komisia je predsa zložená z viacerých štátov, ktoré tam zastávajú svoje názory, čiže to, akým spôsobom funguje Európska únia, je to zbierka názorov jednotlivých krajín a záujmov jednotlivých krajín, ktoré presadzujú buď to alebo ono. A čiže tá diskusia tam neustále prebieha a neustále sa tam snaží dojsť na to, že čo by bolo lepšie a ako by to bolo. Pravda je taká, že tie európske krajiny napriek tomu, že je tu povolené pestovať geneticky modifikované plodiny, ako hovoril aj pán Šarmír, tak hej, v 9 krajinách je národný zákaz a stále viacej sa objavuje takých lokalít alebo regiónov, ktoré sa vyhlasujú za bez geneticky modifikovaných plodín. Mm-hmm. Čiže veľakrát to nie sú celé štáty, ale sú to napríklad nejaké regióny, ktoré sa rozhodnú, že v ich regióne sa to nebude pestovať a tam vlastne dojde k nejaké deklarácii a to sú také akože čisté regióny. Rozširuje sa to stále viacej. Tá Európska komisia v tomto napríklad ani nemôže nejak extra zasiahnuť, pretože do týchto, napriek tomu, že každoročne sa stáva, že sú napadané tie národné zákazy a hlasuje sa o nich, tak v Európskej únii platí taký postup, že jednotlivé krajiny a tie, ktoré napríklad pestujú GMO, sa moc nemiešajú do tých záležitostí tých iných krajín v tomto a rešpektujú to ich rozhodnutie. Mm-hmm. Čiže nemyslím si, že Európska komisia má nejaký jednotný názor alebo jednotný smer, ktorý presadzuje na vonkajšok, zastáva to, čo si odsúhlasia jednotlivé krajiny a tie procesy sú dlhosiahlejšie, to, ako sa vôbec menia tie procesy, netrvá 5 dní, ale trvá to veľakrát roky. A nevidím v tomto žiadnu logiku. A vy ste hovorili, že teda v Európe sa nepestujú aj preto tieto plodiny, lebo zo strany občanov Európy jednoducho
ľudia ich odmietajú, lebo sa ich boja. Ja som sa vlastne tú istú otázku pýtala aj pána Šarmíra, spýtam sa ju aj vás. Ľudia sa aj na jednej strane boja, ale na druhej strane dnes nikto nevie absolútne isto povedať, istotou, že tieto plodiny sú škodlivé, že naozaj škodia ľudskému zdraviu. Tak taký názor váš na toto, ako to vy vidíte teda? Vidím to úplne rovnako, ako to hovoril pán Šarmíl, pretože pravda je taká, že tie výskumy dlhodobé na ľudské zdravie nie sú, neexistujú, a tie výskumy, ktoré existujú, sú robené na zvieratách a nie sú dostatočné. V zásade sa objavujú výskumy, ktoré ako na tých potkanoch ukazujú nejaké negatívne vplyvy, ak sú trošku dlhodobejšie. Napriek tomu zatiaľ sa nerobil výskum, ktorý by bol na ľuďoch, proti tomu je opozícia a v zásade neexistuje vedecký dôkaz toho, že by boli škodlivé, ale ani že by neboli škodlivé. Toto je presne to, o čom som hovorila. Veľa krajín napríklad zakázalo pestovať v Európe geneticky modifikované plodiny, ako napríklad Francúzsko, ktoré už pestovalo geneticky modifikované plodiny, bolo druhým najväčším pestovateľom kukurice a zakázalo jej pestovanie po tom, čo spravili výskum na škodlivosť a životné prostredie, a oni vlastne tým výskumom zistili, že nevedia vylúčiť kontamináciu pôdy, vody a iných rastlín, a práve preto vlastne pristúpili k tomu princípu predbežnej opatrnosti, že keďže nevedia vylúčiť tú kontamináciu, tak radšej to nebudú riskovať a nebudú to pestovať. A toto v tom vedeckom výskume nič nedokážete povedať na 100%. To znamená, že práve preto, že tu neexistujú žiadne výskumy, ktoré by potvrdili, že nie sú škodlivé geneticky modifikované potraviny, tak my si myslíme, že toto proste jednoducho netreba riskovať a čakať desiatky rokov, kým na to dojdeme. Tie geneticky modifikované plodiny sa ešte nepestujú dostatočne dlho na to, aby sme vedeli niečo dokázať, ani to nie je dostatočne sledované. To je, ak v tej Amerike vy dostanete názor o tom, že veď tam to už ako dlho ľudia jedia. No však 12 rokov, alebo koľko, nie? 12 rokov? Áno, a nič sa... Viacej to je už viacej? Od roku... Viac už je to dlhšie, už od 90. rokov. Ale v každom prípade vy nemôžete, vedecky nemôžete dokázať podľa toho, že čo sa tam deje, aké ďalšie sú tam vplyvy na ľudské zdravie, že či to, či tam klesá alebo narastá počet nejakých ochorení, môžeme pripísať konkrétne geneticky modifikovaným plodinám. Toto je nevedecký prístup, ktorý vám žiaden vedec nemôže podpísať zodpovedne, pretože naozaj tam je toľko veľa vplyvov na zdravie všeobecne a tak toto generalizovať sa nedá. Hlavne vtedy, keď skúmate celú populáciu, kde možno časť ľudí nie je tie plodiny, časť ju je, ťažko povedať, koľko a v akom množstve, ako často a podobne. Takže toto sú také veľmi zvláštne tvrdenia, ktoré sa nemajú o čo oprieť. Čiže vlastne v tomto smere až čas dokáže, či mali alebo nemali pravdu ľudia, ktorí sa týchto vecí mimoriadne obávali. Keď ste spomínali... Je to otázne, že ako veľmi to môže ten čas ukázať. Viete, lebo vy keď žijete v znečistenom prostredí, kde máte nejaký konkrétny zdroj, vy, napríklad uholnú elektráreň, a skúmate ľudí, ktorí žijú v okolí, vy nemôžete ukázať na konkrétneho človeka a povedať, tento človek zomrel alebo má astmu kvôli tomu, že je to uholná elektráreň. To sa jednoducho nedá z medicínskeho hľadiska. Vy viete po nejakom dlhom čase povedať, že v tomto regióne narastol počet ochorení dýchacích, a práve môžeme povedať, že OK, že v tom prípade je tam takýto narast, tak približne toľko to ľudí asi v tej populácie bolo ovplyvnených tou elektrárňou, ale neviete prstom ukázať na žiadneho človeka. To sú postupy, ktoré takto toto nefunguje. A rovnako je to s tým GMO, a tým, že s tým GMO, ešte k tomu tam nemáte tú elektrárňu a ten región okolo, ale je to proste také plošné a v tej Amerike ťažko povedateľné, že koľko ľudí presne, tak na to by boli treba tie výskumy, ktoré by mali zacielené a boli by nastavené tak, aby sa dalo aspoň niečo povedať. Ale tie by museli byť dlhoročné a na to naozaj neexistuje ani vôľa a neviem, či vôbec nejaký priestor. No a keď ste spomínali to Francúzsko, že teda to tam zakázali tú kukuricu, pretože nevedia dokázať, či nemá negatívny vplyv na ľudí a na prostredie životné. Ja som zachytil takú informáciu, že teda Monsanto, firma, ktorú sme tu spomínali, sa nejakým spôsobom sťahuje z tejto krajiny, a dokonca som to zachytil v takom znení, že úplne mieni opustiť ako Európu, že jednoducho sa jej nepodarilo tu presadiť. Neviem, či ste tú informáciu zachytili, čo je na tom pravdy?
No pravda je tá, že naozaj Francúzsko v roku 2008 prestalo pestovať geneticky modifikovanú kukuricu. Rovnako sa následne rozhodlo na ďalší rok aj Nemecko, čo boli veľkí pestovatelia geneticky modifikovaných plodín, a teda konkrétne tejto kukurice, pretože to bola v tom čase jediná plodina, ktorá sa komerčne pestovala v Európskej únii. A v tom čase vlastne Monsanto sa snažilo napadnúť to rozhodnutie Francúzska na súdoch a v nejakom čase to jednoducho vzdalo. Povedali, že už sa teda nebudú viacej zaoberať tým prípadom a už viacej sa nebudú súdiť, čo ešte neznamená, že odchádzajú z európskeho trhu. To, či to, ja neviem, nevidím do tých stratégií Monsanta, že či, ako, aké majú plány v rámci Európy. V každom prípade ich kukurica je jediná, ktorá sa, okrem teda ďalšieho zemiaka, ale ten sa pestuje len veľmi málo, aj to je otázne, či sa bude ďalej. Tá ich kukurica je jediná, ktorá sa tu komerčne pestuje. Ja len z takého laického pohľadu, Európa je pre nich trh, na ktorom chcú byť, dlhé roky za to bojujú. Takže neviem, že či... Nezachytila som takú informáciu, že by sa naozaj sťahovali z európskeho trhu a odchádzali niekam preč, asi by to vyzeralo inak. A momentálne je to teda tak, že absolútne prvenstvo v pestovaní GM plodín má Amerika, teda Spojené štáty americké, tam je to úplne že najrozšírenejšie? Momentálne je to tak, že naozaj celosvetovo sa najviac pestuje v Amerike, ich následuje Brazília, potom Argentína, Kanada, India, Čína. A tak sa to postupuje. Vlastne prvou krajinou z Európskej únie, ktorá sa vyskytuje v tom rebríčku, je na 17. mieste Španielsko, kde sa v Európe pestuje najviac geneticky modifikovanej kukurice. Je to väčšina kukurice sa vypestuje v Španielsku, potom sú v Európe sa ešte pestuje v niektorých krajinách, ako je napríklad Slovensko, Česká republika, Švédsko, ale je toho menej ako naozaj to Španielsko vedie. No dobre, navrhol by som zase takú krátku hudobnú prestávku, ak sa teda neponáhľate a môžete ešte ostať na linke, tak by sme sa ešte trošku porozprávali aj o tom našom Slovensku, ako to tu vyzerá. Na linke ešte stále Lucia Sabová z Greenpeace Slovensko. Ja som hovoril o tom, že po tej pesničke trošku by sme sa mohli dostať aj ku nám na Slovensku, ako to teda u nás vyzerá s GM plodinami. Tak ako je to teda so Slovenskom? Pestuje sa tu niečo, alebo sa tu nepestuje? Ako je to teda, pani Sabová? Tak od roku 2006 sa na Slovensku pestuje geneticky modifikovaná kukurica MON810 komerčne, čiže to je tá jediná kukurica, ktorá sa v Európskej únii môže pestovať. Pestuje sa v podstate každý rok. Toto množstvo, ktoré sa pestuje, je niekedy vyššie, niekedy nižšie. Minulý rok to bolo 189 hektárov. A keď to porovnáme s tým, že v celej Európskej únii sa vypestuje asi 100 000 hektárov, tak je to také akože zanedbateľné číslo. Čo neznamená samozrejme, že by sme to mali riskovať. My by sme boli radi, keďže sa nepestuje vôbec. Neviem, prečo je to vlastne tak málo, neviem to ani zdôvodniť, to by sme sa museli odpýtať tých farmárov, ale to nevieme, kto je, takže taká je situácia. Potom sa tu pestujú ešte pokusné pestovania, to je ale niečo trošku iné, ľudia si to trošku mýlia, pretože na pokusné pestovanie môžete používať viaceré látky, tie tiež autorizuje Európska únia, že ktoré to môžu byť tie plodiny. Väčšinou je to kukurica, alebo v tomto roku by to teda mala byť hlavne kukurica a cukrová repa. S tým, že tie pokusné pestovania sa vykonávajú naozaj pod vedeckými inštitúciami, ktoré vlastne sledujú ich správanie. Je to výskum, je to riadené pestovanie, kde na konci tá úroda sa musí zničiť, nesmie sa používať a platia tam nejaké dosť striktné teda pravidlá. Čiže je tam rozdiel medzi tým pokusným pestovaním a medzi tým, čo sa tu pestuje, a potom je ešte rozdiel, že čo sa dováža. A prečo sa vlastne takéto pokusné pestovania robia? Za akým účelom? Kvôli čomu to je? No, ten účel môže byť rôzny. Ten účel môže byť ten, bude, že sa sleduje teda, že či tá kukurica, že sa ten prieskum robí pred tým, ako sa chce zaviesť na trh tá kukurica napríklad. To je jeden z dôvodov. Druhý dôvod je taký naozaj taký výskumný, že sa sleduje vlastne ten vplyv, tá výnosnosť, sleduje sa, ako sa tá kukurica správa, alebo respektíve, ako sa tá plodina správa.
jednoduchý výskum, ktorý vlastne ukazuje, že čo tie plodiny dokážu, nedokážu a podobne. Sleduje sa tam odolnosť voči tým škodcom, výnosnosť, ako vplývajú na ne nejaké nepriaznivé vplyvy počasia a podobne. Ale takýto výskum by sa napríklad musel robiť aj v prípade, že by sme chceli zakázať to komerčné pestovanie. Mm-hmm. To znamená, že my, ak by sme chceli zakázať komerčné pestovanie, tu by na Slovensku musel prebehnúť výskum, ktorý by ukázal teda nejaké tie vplyvy a smeroval by k nejakému tomu cieľu. Čiže ten výskum nemusí byť len negatívne braný, mohla by to byť aj pozitívna skutočnosť v tom, že by sme docielili na konci ten zákaz komerčného pestovania. A je problém sa v tomto smere nejak inšpirovať Francúzmi, ktorí urobili takýto výskum a prišli na to teda, že nevedia vyvrátiť tie negatívne dopady? Nemôžeme to od nich nejak prevziať? No, práve ten systém funguje takým spôsobom, že každá tá krajina, keď si chce uplatniť tú bezpečnostnú doložku tej smernice, teda že by chcela zakázať to pestovanie, musí to urobiť vo svojich podmienkach, čiže ten výskum nemôže prebiehať v inej krajine, kde sú iné klimatické podmienky, iní škodcovia, iné proste vplyvy na životné prostredie. Ten výskum by si mala urobiť každá tá krajina sama a na základe toho vlastne smerovať k tomu zákazu podľa toho, na čo tam dojde. Čiže nie sú úplne tak ľahko ako keby prenášateľné tie výskumy cez hranice. Práve aj preto Maďarsko si robilo vlastný výskum predtým, než spravili zákaz. Francúzsko to isté. Tam sú naozaj možno malé rozdiely, ale tie rozdiely tam sú a vyžaduje sa to, aby to bol národný výskum. No, u nás sa nejaký taký výskum nechystá? Neviete? Nemáte nejaké informácie? Neviem o tom, že by sa chystal. V čase, keď sme robili tú kampaň, tak naozaj na to nebola vôľa. A aj keď sme upozorňovali aj na tie zahraničné výskumy, takým tým jednoduchým spôsobom to poviem, že pozrite, veď aj Francúzi už spravili ten zákaz, pretože na to došli. Správme to aj my, začníme ten proces, tak na to naozaj nebola vôľa. Nebola vôľa, aha. No. A inak, keď hovoríme o Slovensku, tak kedy sa u nás tak akože otvorene poprvýkrát začalo špekulovať a rozmýšľať a uvažovať nad tým, že však my by sme mohli tiež niečo takéto tu skúsiť pestovať a mať pokusné a aj na komerčné využitie. Kedy to inak ku nám tak ako dorazilo? Bolo to tak začiatkom toho tisícročia, okolo toho roku 2002. V tých rokoch sa začalo o tom rozprávať, začalo sa smerovať k tomu, aby boli nejaké aktivity, aby sme začali pestovať tú GMO kukuricu tým, že to teda vyvrcholilo v tom roku 2006, kedy sa začala prvýkrát pestovať. Mm-hmm. A vy ste to už, mám pocit, naznačili, ale teraz neviem, či som to správne pochopil. My teda dnes vieme povedať, že nejaká kukurica sa tu pestuje, aj keď nie na veľkom území, ale my nevieme presne povedať, že teda nejaký zoznam lokalít, kde sa to pestuje, vieme sa k nemu dostať, alebo je to nejak utajené, ako nehovorí sa o tom, ako je to teda v tomto smere? Čo sa týka tej komerčne pestovanej kukurice, ten zoznam existuje, ale nie je zverejnený. K takému zoznamu sa nedostanete. V podstate raz ročne vyjde informácia o tom, koľko sa v minulom roku vypestovalo, čiže my ani nevieme, koľko bude sa pestovať v roku 2013. Vieme, koľko sa pestovalo v roku 2012. To bolo tých 189 hektárov a to je celá informácia, ktorú dostanete od našich úradov. My sme sa snažili, ja som to už trošku spomínala, my sme sa snažili vlastne získať tie informácie nielen, že z minulého roku, ale aj v tom, na ten rok, ktorý reálne existuje, že kde je osiatá GMO kukurica, kde to je, na akých plochách a podobne. Takéto informácie sa bežne v iných európskych krajinách zverejňujú. U nás sa k takej informácii nedostanete. Je to odôvodňované tým, že sa jedná o obchodné tajomstvo. Aha. Aj keď podľa nás v takomto prípade nejde o obchodné tajomstvo, ale je to niečo, kde by sa mali vedieť ľudia chrániť a mali by byť informovaní o tom, že možno vedľa druhé poličko od nich je GMO kukurica. Práve preto možno aj, aby si mohli urobiť testy a podobne, že či ich kukurica nebola kontaminovaná, lebo to sa niekedy stáva. A bohužiaľ sme s tým neúspeli, my sme vyhrali správny súd, kde vlastne súd povedal, že ministerstvo pochybilo v tom, že nám tieto informácie nezverejnilo, ale ako to na Slovensku býva, bolo to 2 roky potom, čo sme tú informáciu žiadali. A tým, že súd vlastne rozhodoval o tom pochybení pri tom konaní, čiže pri tom, ako ministerstvo postupovalo, tak oni síce nám dali za pravdu a povedali ministerstvu, že to má znova teda napraviť, ale ministerstvo nám poslalo ďalšiu informáciu, kde nám to znova nezverejnili, len to preformulovali do takých iných vied.
A keďže tá informácia už bola 2 roky stará, aj keby nám ju zverejnili, už by nám bola na nič pri tej rýchlosti tých súdov, tak my sme už potrebovali novšie informácie a opäť to je taká situácia, kedy sa len naťahujete a k ničomu nedojdete. Čiže dodnes vlastne sa nezverejňujete informácie, ak takým informáciám sa nedostanete. Takže človek, ktorý je z tohto frustrovaný, že teda nevie a chcel by sa obrátiť na úrady a argumentovať napríklad slobodným prístupom k informáciám, tak evidentne nepochodí v tomto smere. Nie, na Slovensku. Nepochodí, viem aj o ľuďoch, ktorí sa nám ozývali s tým, že to skúšali aj tento rok, dostali rovnakú odpoveď, ide obchodné tajomstvo, nemôže to zverejniť, napriek tomu, že bežne sa takéto informácie v iných krajinách zverejňujú na internetových stránkach. No dobrá, nedá sa nejaký taký frontálny útok zahájiť, spoločný, petícia, niečo, aby sa to začalo zverejňovať a poukazovať práve na to, že teda inde sa to zverejňuje, tak to je potom dosť nenormálny stav, že u nás je to obchodné tajomstvo. My sme to vtedy v tých rokoch skúšali a dokonca sme vyhrali ten súd a nepomohlo nám to, takže akože keď ľudia chcú vyskúšať, nech to vyskúšajú, ale nám nepomohlo ani tá výhra toho súdu, takže u nás niekedy, keď sa nejaký úrad rozhodne, že niečo nezverejní, tak sa k tomu nedostanete, ani keď neviem, vyhráte medzinárodné súdy. To sa nám stalo v iných oblastiach, že sa nám podarilo uspieť na medzinárodných nejakých vďaka medzinárodných dohovoroch na prístupe informácií a dostali sme sa k niektorým veciam stále, pretože Slovensko to keď nechce, tak nebude rešpektovať. Tak no vy sa smejete, ale mňa toto dosť štve inak, ja som z tohto dosť nervózny. No to ja sa smejem z takého zúfalstva, viete? Že ja rozumiem, že ste z toho pobúrení, aj ľudia by mali byť z toho pobúrení a nemalo by to tak byť. Nám sa to stáva dosť často. Ja tak ste si už zvykli, hej? Akože nezvykli, aj tak to ďalej robíme v iných sférach, napriek tomu sa snažíme a dávame tie sťažnosti, napriek tomu s tým bojujeme. Bojujete, ale nemáte veľké oči. Sférach a budeme to robiť ďalej, ale je to taká realita, ktorá na Slovensku funguje a nemalo by to tak byť, áno. Máme na linke poslucháča alebo poslucháčku. Príjemný dobrý deň. Dobrý deň. Som veľmi rada, že rozprávate o týchto problémoch. Mňa osobne to teda irituje veľmi veľa. Monsanto a spol a podobné veci. Inak dneska som práve čítala, že vlastne oni teraz zaujali takú ústupovú politiku, pretože tie boli prekvapení z tých demonstrácií a nejak prehlasovali, že viac menej z tých západných krajín, akože veď teda môžu to aj teda zastaviť, ale čítala som tam, že vraj momentálne sa budú zameriavať na Severnú Afriku a Východnú Európu a tak ďalej, čiže predpokladám, že aj my tam patríme. To je jedna stránka veci. O Monsante viac nebudem, lebo tá pani veľmi je na tú tému vzdelaná, a takže nemá zmysel, ale rada by som dala otázku, čo sa týka Roundupu. To je vlastne prostriedok, herbicíd, ktorý tiež vyrába Monsanto a ktorý sa používa na zničenie buriny pri testovaní všetkého možného aj zeleniny. Ja som si to zisťovala, kde sa dá na Slovensku kúpiť a vlastne veľmi veľa predajní, a to bol len e-shop, predáva ten Roundup. A to, že je veľmi škodlivý na ľudský organizmus, je už dokázané teda neščíselne krát. Ja som si teda pozrela úplne na začiatku Wikipédiu, kde už v 2008 sa začalo, ale postupne som si iné články čítala a je to naozaj desivé, pretože tam píšu alebo hovoria, že už v nízkych koncentráciách zabíja ľudské embryonálne a pupečníkové bunky a bunky ľudskej placenty. No a v podstate tam tiež píšu, že ona sa dostáva do spodných vôd a vlastne tam kumuluje, nečistí sa, proste nie spôsobu, ako ju odstrániť. A napríklad Španielsko, čo sa týka vody, už zo 40% má vodu kontaminovanú týmito reziduami tohoto Roundupu. No vidieť, že túto tému sledujete evidentne. No ja sledujem, ja som sa pokúšala v ten deň Monsanta, ale ľudia zatiaľ nie sú dosť informovaní, nikto nechcel, nepripojili sa a sama staršia žena, aby som vykrikovala na námestí, proste to nejde. Tak som si celú agendu aj plagáty, no proste jednoducho ľudia ešte nie sú dostatočne naštvaní, pretože to jedine asi tak, ako aj na západe ich pomerne veľa demonstrovalo, mali by sme aj my ísť do ulic. Nijak inak sa to asi nedá riešiť.
No, ďakujeme veľmi pekne za tento váš telefonát a aj za otázku na nášho hostia. Majte sa pekne, do počutia. Ďakujem, do počutia. No ja len chcem povedať, vidíte sami, že nehryzieme, takže ak máte ďalšiu otázku, aj vyvážení poslucháči, tak 048 381 0101. No a pani Sabová, môžete odpovedať na to, čo povedala pani poslucháčka, čo sa vás pýtala ohľadom toho roundupu. No, Roundup je prípravok, ktorý, hej, Monsanto produkuje, je to pravda. Je to pesticíd, ktorý sa vo veľkej miere používa práve aj veľakrát s použitím geneticky modifikovaných plodín. V Európe teda nie, ale napríklad v Amerike je to taký balíček dokopy, kde máte soju a máte Roundup a vy tým Roundupom postriekate to sojové pole a všetko tam vyhynie okrem tej konkrétnej soje, čo je dosť taký radikálny spôsob pestovania soje. Je to pesticíd, v Európe sa používa veľké množstvo pesticídov, ktoré my si myslíme, že by sa nemali používať. Práve aj tá naša poľnohospodárska kampaň smeruje k tomu, aby sa viacero druhov pesticídov zakázalo, a nielen pesticídov, ale aj iných druhov herbicídov a insekticídov, práve preto, že poškodzujú životné prostredie. Ale bohužiaľ, naozaj tým, že je to prípravok ako mnohé iné, ktoré sú bežne dostupné na záhradkárske použitie, tak ľudia to radi používajú, pretože je to veľmi účinné, ale tu si treba naozaj uvedomiť, že čo vlastne následne robíme s tou pôdou, ako zvyšujeme tú koncentráciu pesticidov v pôde, čo sa následne dostáva do zeleniny, do ovocia. My sa len vlastne sami sebe škodíme, následne len si to neuvedomujeme, pretože nám to pripadá ako ľahká cesta, ako sa zbaviť možno nejakej búriny a podobne. Je to jeden z pesticidov, ktoré naozaj si myslíme, že by sa mali znížiť ich používanie. Práve aj to používanie tých pesticídov, práve to, čo ste aj vyspomínali, že vyrába to Monsanto, sú to tie isté firmy, ktoré vyrábajú tieto produkty. Jeden z tých argumentov, ktoré používajú tieto spoločnosti, je, že používanie GMO látok by sa znížilo používanie pesticídov, pretože máte kukuricu, ktorá si produkuje toxín a už nemusíte striekať. Nie je to pravda. Odkedy sa používajú v Amerike geneticky modifikované plodiny, narastlo používanie pesticídov a herbicídov. To znamená, že tam nie je žiadna vplyv na to. Práve veľakrát naopak, tá kukurica, ktorá sa pestuje v Európe, je rezistentná voči jednému druhu škodca. Ak vám sa stane, že ten rok budete mať iného škodca, čo sa stáva, nemáte každý rok rovnakých škodcov na tej kukurici, tak vy nie len, že máte rastlinu, ktorá si produkuje vlastný toxín, ale ešte to musíte tak či tak postriekať proti inému škodcovi. Takže nejaká tá argumentácia o tom, že je to lacnejšie, lebo nemusím postrekovať, je na vode postavená. Väčšinou nemusí fungovať všade, napríklad v krajinách, kde proste u nás je tá kukurica je rezistentná voči vňačky kukuričnej. Minulé roky bol problém práve úplne s iným škodcom, takže tí poľnohospodári pravdepodobne museli tak či tak postriekať tú kukuricu, čo je veľakrát. Potom sa sťažujú na to, že sľubovali niečo, čo vlastne sa nedá prakticky použiť v našich podmienkach. No, neviem, či ste zachytili, ale ja som to tak cítil s pani poslucháčky, takú tiež zase raz frustráciu a aj hnev na to, že teda hovorila to tak, že ja som staršia osoba, nemôžem ísť niekde do stredu námestia kričať a ľuďom hovoriť, aby sa začali o túto tému zaujímať. A teda poukázala na to, že v tomto smere ešte asi nie sú dostatočne ľudia nahnevaní alebo informovaní. Ako to vy vnímate? Tak pán Šarmír tvrdil, že je tu akési vákuum informačné o tejto téme na Slovensku. Vnímate to tak nejak podobne aj vy? Že, alebo je to nezáujem ľudí o túto tému? Kde vy vidíte problém? Ak teda je problém v informovanosti? Hej, myslím si, že to má dve roviny. Jedna vec je, že na Slovensku sa dozviete o týchto veciach len veľmi málo a keď tak tie informácie práve tým, že je to zložitejšia téma, sú podávané častokrát nevyváženie, prípadne sú ľudia z toho zmetení, už len to, čo som ja spomínala, máte tu pokusné pestovanie, máte tu komerčné pestovanie, potom sa sem niečo dováža, čo s tým nejako nesúvisí. Potom máte potraviny v obchodoch, čiže to sú proste nie rovnaké veci, ale sú tu rôzne postupy, rôzne veci, často sa to zamieňa a podobne. Je to proste niečo, čo si treba trošku sledovať, čo si treba naštudovať a napriek tomu sa vám stane, že vás niečo zaskočí a musíte si vyhľadať teda tie viaceré argumenty pre a proti a ako to vlastne je. A zároveň na Slovensku vo viacerých témach funguje taký princíp, ako ja cítim, že funguje taký princíp, že kým sa to tých ľudí ako keby osobne nedotýka, že sa to priam nedieje na ich záhrade, tak ich to nezaujíma, že také, povedzme,
krátkodobé veci, to, čo sa práve teraz deje, keď im chcú niečo postaviť za domom, vtedy sa zbadajú a začnú niečo riešiť, zistia, že tu nefungujú dostatočne zákony, že vymožiteľnosť práva je veľmi slabá, to je to, o čom som hovorila napríklad s tým, ako nám vlastne tá výhra na súde nejako nepomohla. Vtedy si to ľudia uvedomia a začnú sa na to sťažovať, ale dovtedy, keď rozprávate o tých problémoch, rozprávate tak celospoločensky, že toto je problém, pretože sa nedomôžete tých svojich práv, pretože vás ignorujú, tak vtedy ľudia na to ako keby nereagujú. Čiže chýba tu ešte asi taká nejaká rokmi nadobudnutá taká spoločenská zodpovednosť a to chápanie toho, že občianska spoločnosť je na niečo dobrá, že sa snaží posúvať niekam tú spoločnosť dopredu a chrániť tých občanov a toho, že by sme sa všetci mali zaoberať aj vecami, ktoré sa nás možno momentálne teraz netýkajú za našim domom, ale jedného dňa, keď to príde, tak sa nám budú veľmi hodiť. A môže byť aj neskoro už potom, no, keď prídu. A vtedy je už väčšinou neskoro, vtedy potom dostávame také tie telefonáty, viete, toto sa tu deje, nikto s tým nerobí, už som volal so starostom, s inšpekciou, neviem s kým, a nič sa nestalo a vtedy, bohužiaľ, jediné, čo môžem povedať, že áno, na Slovensku to tak bohužiaľ funguje, ale nevieme to zo dňa na deň zmeniť a veľakrát aj práve preto, že sa ako keby ľudia, keď sa menia tie zákony a keď sa dejú tie veci, o to nezaujímajú. Máme opäť niekoho na telefónnej linke na čísle 048 381 0101. Uvidíme, kto je tam. Príjemný dobrý deň vám prejme. Odvážny poslucháč, Jano z Dubnice. Odvážny poslucháč, Jano, pozdravujeme. Jana, odvážneho. No, predošla poslucháčka dobre povedala, že to Monsanto išlo do úzadia, ale počul som aj takú informáciu, ona to možno, že aj vie a nespomenula, že na obale by muselo byť označenie, že to geneticky upravované a tým pádom by sa to že vraj aj predražilo, ale zase ľudia by to vedeli a tým pádom zase by to nechceli kupovať. Čiže vlastne oni sú dozadí aj kvôli týmto problémom. Jak to pani Hoska vie, môže to spomenúť. Dobre, ďakujeme pekne za postoj alebo postreh otázku Jana z Dubnice. Tak, pani poslucháčka, hostka, pani Zavová, môžete na to zareagovať. Čiže čo sa týka tých potravín na... k tomu som sa inak aj chcel dostať, k tomu označovaniu, že je to no, teda problém. Áno? Potraviny musia byť označované v Európskej únii. Máme naozaj šťastie oproti napríklad Amerike, kde napriek tomu, že ľudia to chcú, aby sa to označovalo, práve nedávno tam prebehli veľké protesty, tak sa to nedieje, okrem jedného štátu teda, kde to nedávno schválili, že sa to bude označovať, čiže to je pre nich veľký úspech. V Európe musíte označovať potraviny, ktoré obsahujú nejakú genetickú modifikovanú plodinu, a to od 0,9%. A je to napísané v tom zložení, či znamená, že ak máte napríklad olej, ktorý obsahuje geneticky modifikovaný sojový olej, tak to v rámci toho zloženia musí byť označené. Čiže treba si čítať tie označenia, nie je to žiadna sranda a treba si naozaj čítať, že čo obsahujú veci, ktoré si kupujeme, pretože v čase, keď my sme robili prieskumy trhu, čo sa nachádza na našom trhu, tak nenašli sme toho veľa, ale našli sme nejaké zmesové oleje a podobne a veľakrát to boli také tie lacnejšie varianty akciové ceny a podobne olejov, kde sme našli oleje zmesové, ktoré obsahovali GMO sojový olej. Takže dneska sa už tieto konkrétne oleje, ktoré my sme našli, nenachádzajú na našom trhu, nie je také ľahké v skutočnosti nájsť tie produkty. Nie je ich tak veľa, že by sme ich tam našli v nejakom vysokom percentuálnom zložení, ale môže sa to stať, pretože ten trh je otvorený a vy v tých obchodoch naozaj môžete nájsť takýto produkt. Ešte som sa chcel spýtať, aby som nezabudol, keď ste hovorili, a potom sa ešte k tomu označovaniu vrátim, ale keď ste hovorili o tom, že nejaká tá kukurica sa u nás pestuje, aj keď teda nevieme, kde. Napriek tomu, že inde v iných krajinách to vedia, tak tá kukurica, čo sa tu pestuje, vieme mi aspoň povedať toľko, či ona končí niekde u nás na tanieroch, alebo sa vyváža do zahraničia. Toto vieme? Nie. Ani toto nevieme? Rovnako netuším vlastne, že kde tá kukurica končí. Je taký predpoklad, že keďže väčšina naozaj geneticky modifikovaných plodín, ktoré sa sem buď dovážajú alebo sa vyrábajú v Európskej únii, ľudia nechcú jesť. To znamená, že veľakrát končia ako skrmované v živočíšnej výrobe. A
tak je tam predpoklad, že aj táto kukurica pravdepodobne končí na takéto účely, alebo končí ako produkt na biospalovanie, na biopaliva. Toto je ďalšia vec, kde vlastne to tým spotrebiteľom tak nevadí, nemusia to jesť, takže aj toto je použitie, ktoré môže byť. Ale kde konkrétne končí tých 189 hektárov kukurice na Slovensku, to naozaj neviem. No zistujem, že všetko vieme, iba to podstatné nevieme. Vieme aspoň nejaké tie veci a údaje a čísla o dovozoch sem k nám niečoho? Geneticky modifikované. Nie, ani toto sa nedá. Ani toto nevieme. Dobre. Neviem. Nedozviete tým, že ten európsky trh je otvorený, tak v zásade je to na tých ľuďoch, respektíve na tých producentoch, čo si kde kúpia, ako to dovezú. Samozrejme, že sú tam nejaké regulácie a nejaké úrady by to mali vedieť, ale ja som sa napríklad k takéto informácii zatiaľ nedostala. Možno je možné ju niekde vykopať spod zeme, ale zatiaľ som sa k nej nedostala. Čo vieme, je naozaj iba povedať, koľko sa pestuje a čo sa teda pestuje na tie výskumné účely. A s tým, že v rámci celej Európskej únie naozaj drvivá väčšina tých geneticky modifikovaných plodín končí v tom krmovinárstve, teda končí v živočíšnej výrobe, čo je tiež trošku problém, pretože vy na jednej strane musíte produkty z geneticky modifikovaných plodín označovať, ale to sú produkty, ktoré nie sú živočíšnej výroby. To znamená, že ak máte napríklad kravu krmenú geneticky modifikovanou kukuricou alebo sojou a to mlieko, ktoré ona vyprodukuje, vy predávate, už nemusíte označovať. A my sme sa snažili pred rokmi robiť, veľkú petíciu sme dokonca robili za to, aby to označovanie bolo. Doručili sme na Európsku komisiu 1 000 000 podpisov z celej Európskej únie, 16 000 z nich bolo zo Slovenska a nepodarilo sa nám presadiť toto označovanie. Čo mi zase náspäť napoveda na to, čo ste hovorili o tom, že Európska komisia sa snaží robiť nejakú kampaň. Keď robíme my tieto kampanie, tak to nevyzerá, že by to tak bolo. Nevidím to tam. Ale to znamená, že naozaj napríklad už keď máte mäso, proste živočíšne produkty, tak tam to už označované byť nemusí. Existujú nejaké takéto vlastne takí producenti, niektorí sa zaviazali, že to označovať budú, čiže napriek tomu, že im to ten zákon neprikazuje, tak to robia a deklarujú to a majú na to certifikáty a vedia to dokázať, ale tiež si treba všímať, že čo je tam napísané, môžete nájsť u nás niektoré tie mliečne produkty, kde sa to zvykne písať, sú to väčšinou nejaké rakúske alebo nemecké firmy. A ja som sa tam dočítal, a neviem, či ste to spomenuli, že hranica je 0,9% takej plodiny a to, kto toto určil, túto hranicu? Lebo to 0,9 to je vlastne podiel alebo percento geneticky modifikovaného niečoho, čo ak sa nachádza v potravine, tak to musí byť vzadu označené. A to kto vymyslel to 0,9%? Tak to vzniklo na základe toho, že vy vlastne vám tam môžu vzniknúť pri tých meraniach, môžu tam sa nachádzať niektoré látky, ktoré sa tam ako keby dostali nedopatrením. Tam je nejaká tá odchýlka, ráta sa tam s nejakou odchýlkou, ráta sa tam s tým, že aj pri nejakých spracovaniach a podobne môžete sa dostať do kontaktu s niečím, čo vám bude napovedať, ako keby tam to GMO bolo, je tam proste nejaká rezerva vytvorená, ale to 1% zaokrúhlenie je naozaj veľmi dobré, ako je to niečo, čo je odôvodniteľné a je to fajn, keď tam máte proste to GMO obsiahnuté v tej potravine, tak toto vám na to stačí, aby to bolo takto označené. No dobré, a keď je tam teda to 0,9%, tak to znamená, že musí byť niekde vzadu, tam na výrobku označené, že toto je aj obsahuje takýto výrobok. No a teraz, že a to je označené niekde vzadu maličkým písmom, alebo to je niekde označené tak, že to vidím hneď, ako to chytím do ruky. Viete, škatulky cigariet, keď si chce niekto zapáliť, tak má tam veľkým napísané, že pozor, škodí to. A už sa potom na základe toho rozhodne. A tak či je to tam nejak akože tak zverejnené, takým veľkým, alebo či je to niekde malinkým, drobným, čo ľudia ani nevedia prečítať veľa razy. Áno, je to v tom malinkým, v tom zložení toho výrobku vzadu. Myslím si, že práve tým, že ľudia tomu proste oponujú, hej, ako máme, sú tu prieskumy, kde
84% Európanov sa obáva používania GMO, kde 61% z nich je vyslovene proti ním, proti potravinám v rámci Európskej únie, tak nikto si asi nebude robiť reklamu, že hurá, v našom výrobku sa nachádza geneticky modifikovaná plodina, čiže je to v tom malom zložení, tak ako aj iné veci, je to možno veľakrát problém aj v tom, že ťažko tam prečítať, že čo to vlastne znamená ten obsah, že čo sú to tie veci, ktoré sú tam napísané, ale to už je taká ďalšia, širšia téma. Ale pri týchto geneticky modifikovaných plodinách tam teda máte určenú napríklad, že soja, alebo olej zo soje a v zátvorke musí byť alebo tam musí byť napísané hneď pri tom, že je to použité z geneticky modifikovanej soje. No a neviete, neboli nejaké také aktivity, alebo možno vy ste zase raz neúspešne nepokúšali sa nejak presadiť to, aby sa to objavilo väčším písmom na tom výrobku? Lebo viem, že takto podobne bojovali dlho aj tí, ktorí nakoniec presadili teda to označovanie na napríklad cigaretových škatulkách, že teda to škodí. Taká nejaká iniciatíva aspoň toto dosiahnuť nebola, neviete, na Slovensku? Alebo niekde inde v krajinách? Na Slovensku nie. V západných krajinách je to hnutie proti GMO silnejšie. Je tam viacero ľudí, viacero organizácií, združení, veľakrát samotní poľnohospodári, napríklad ekopoľnohospodári bojujú proti geneticky modifikovaným plodinám. Tam tie siete sú väčšie, takže verím tomu, že určite sa tam niekto snažil, aby to bolo výraznejšie. Myslím si, že možno by to bolo aj dobré, v každom prípade myslím si, že je vôbec dobré, že sa to tam píše a že pri každom produkte, to je taký môj osobný názor, že keď si kupujeme veci, máme si pozerať hlavne potraviny, že čo to obsahuje, pretože jedna vec je GMO samozrejme a druhá vec sú aj iné látky, ktoré možno nie vždy by sme chceli, aby v tej potravine sa nachádzali, len veľakrát tomu nerozumieme, veľakrát to proste iba nesledujeme, že čo to tam je. No dobre, tak predstavme si úplne ideálny svet, alebo aspoň ideálne Slovensko, to je dosť nereálna predstava, ale skúsme to tú chvíľu si to tak predstaviť a predstavme si situáciu, že ja neviem, minister pôdohospodárstva vyhlási, že ideme sa brániť voči pestovaniu GM plodín na Slovensku, ideme robiť všetko preto, aby to tu nebolo, tak máme nejakú reálnu šancu naozaj to dosiahnuť, alebo tak, ako ste hovorili, jedine, čo by sme mohli spraviť, je teda nejaký seriózny výskum a keby sme dospeli do bodu, že teda naozaj nám to škodí alebo že nevieme poprieť, že nám to neškodí, až potom by sme to teda mohli zakázať alebo dá sa to nejako akože aj urýchliť? Nedá? Tie predpisy, ktoré vlastne Európska únia ako umožňuje, aby ten národný zákaz sa spravil, sú veľmi jasné a sú tam kroky, ktoré k tomu treba urobiť a tie treba dodržať. Ten dôvod, prečo to tak je, že tie národné zákazy sú samozrejme napádané a veľakrát, tak ako som spomínala, ako s tom francúzsku samotnou firmou Monsanto, je dôležité to robiť podľa tých zákonov, podľa tých krokov, aby sa tam nič nedalo napadnúť, čiže áno, tam musí tomu zákazu predchádzať, musia tomu predchádzať nejaké kroky a tá procedúra je tam veľmi jasná, že čo tam má byť, musí tam byť ten výskum, na základe toho sa musí komisia pre biologickú bezpečnosť, sú tam proste do toho zastúpené viaceré orgány, ktoré toto musia spraviť, ministerstvo pôdohospodárstva, ministerstvo životného prostredia je do toho zakomponované, čiže tam nie je ako keby ani keby, že sa to začne diať, ja sama by som nechcela, aby sa to dialo inak, ako je to určené Európskej únie, pretože taký zákaz by bol nakoniec napadnutý a mohol by sa zrušiť, čiže celá tá snaha by bola na nič. Práve preto aj, že tie krajiny to robia podľa tých procedúr, tak napríklad v tom Francúzsku sa nepodarilo tomu Monsantu ten zákaz napadnúť. Musíme si uvedomiť, že tie národné zákazy sú niečo, proti čomu tie firmy, ktoré chcú predávať tie produkty, bojujú, samozrejme, a majú na to veľké prostriedky a sú to bohaté firmy, ktoré si to môžu dovoliť. To znamená, že tam sa treba vyvarovať chýb, aby ten zákaz nakoniec naozaj platil. Treba si nechať na tom záležať. No, posledná otázka, lebo už som vás aj tak dlho zdržal, obralo váš čas. Nejaké aktivity v tomto smere do budúcna viete si predstaviť ako Greenpeace, nielen Slovensko, ale možno aj na tej globálnej, na tom globálnom rozsahu? Chystá sa možno niečo do budúcna, nejaký ešte frontálny útok voči GM plodinám, alebo ani veľmi nie teraz do budúcna? Tak momentálne na
celosvetovo sú krajiny, ktoré robia intenzívne kampane vo svojich krajinách, mm-hmm. Sú to ale hlavne krajiny ako také rozvojovejšie, ako je India, Filipíny, azijské, juhoamerické krajiny, práve preto, že to sú tie trhy, ako som spomínala, že to Španielsko je prvé v Európskej únii a je to na 17. mieste, predtým máte 16 krajín, kde je obrovské pestovanie, naozaj enormné obrovské pestovanie geneticky modifikovaných plodín a tieto krajiny sú takým ľahším terčom pre tú firmu, ako je Slovensko. Aj keď sme tá východná Európa, stále sme v Európskej únii a platia tu striktnejšie pravidlá ako vo väčšine sveta. Takže väčšinou sa zameriavajú na ten trh, ktorý je ľahšie dostupný, kde môžu ľahšie zmanipulovať tie vlády, kde sa tam ľahšie presadzujú záujmy. A v týchto krajinách, aj sa nám darí, nedávno sa nám podarilo, že sa v niektorých krajinách nezaviedlo do prostredia baklažan geneticky modifikovaný a podobne, čiže tie kampane sa dejú aj sa budú diať ďalej. A zároveň v Európskej únie u nás sa neustále pracuje naozaj na tom, aby sa zlepšili tie bezpečnostné procesy, aby tá agentúra pre potravinovú bezpečnosť zodpovednejšie a dlhodobejšie posudzovala jednotlivé plodiny, ktoré sa certifikujú, pretože momentálne máme 20 plodín, ktoré ako keby čakajú na certifikáciu v rámci Európskej únie. A ono to síce trvá roky, ale trvá to roky kvôli tomu, že sú tu organizácie, ktoré sa to snažia zastaviť a majú proti tomu námietky. Ale práve teraz sa vlastne to, čo sa snažíme, je, aby celá tá procedúra vyzerala inak, aby naozaj sa tam nedelo aj to, čo pán Šarmír hovoril, že to trvá príliš krátko, že sa to nedá posúdiť za tak krátku dobu a vlastne aj tie správy vypracovávajú tie firmy, ktoré to predkladajú, aby sa ten celý systém zmenil, čiže toto je náš taký cieľ v rámci Európy a zároveň tá kampaň sa aj posúva do viacerých rozmerov. Je to vlastne poľnohospodárska kampaň, ktorá sa snaží aj presadiť zmeny v rámci Európskej únie, ktoré sa netýkajú len GMO, ale ktoré teda smerujú k tomu udržateľnejšiemu poľnohospodárstvu alebo zákazu niektorých pesticidov kvôli ochrane včiel a podobne. Čiže tá kampaň je široko siahlejšia, je časť GMO a tým, že sme veľká organizácia a naozaj sme vo veľa krajinách vo svete, tak jednotlivé tie krajiny buď majú tie kampane, alebo to riešime takto, že sa zapájame do tých medzinárodných. A myslím si, že to má zmysel, pretože keď my presadíme niečo na pôde Európskej únie, tak v zásade tie pravidlá platia potom pre každú jednu z tých krajín, čiže nemusíme ísť z jednu krajinu za druhou, ale podarí sa nám to spraviť pre 27 krajín Európskej únie. Tak ste veľká organizácia pôsobiaca v mnohých krajinách, ale vyzerá to tak, že Slovensko vám nie je prajne naklonená krajina. Ako ste povedali, tu v tejto krajine výhra na súde ešte neznamená nič. Žiaľ Bohu. No je to tak, že hej, na Slovensku ako v poslednom čase sa o tejto téme rozpráva, ale pravda je taká, že my keď sme viedli tú kampaň, tak tá reakcia verejnosti nebola až taká, aká je napríklad teraz. Tak ja napríklad dúfam, že už to, že sa samotná tá verejnosť ozýva, je dobré, že sa ozýva, že ľudia o tom rozprávajú a že sa o to zaujímajú a že vyjadrujú tie svoje pochybnosti, tak ako hovorila pani, že nebude behať po náprsti a vykrikovať ľuďom, že čo si majú myslieť, ale je dobré niekedy, keď je tá príležitosť dať najavo ten svoj názor, tak aj to by mohlo ukázať práve tým našim úradom, že možno je ten čas, kedy by mali prehodnotiť ten svoj prístup. No dobré, ale nemáte pocit, že predsa len na jednej strane hovoríte, že začínajú sa ľudia o túto tému zaujímať, ale nemáte pocit, že médiá ešte zatiaľ nejak veľmi po tejto téme nejdu? Teraz myslím tie veľké médiá, ktorým hovoríme mainstreamové, že nejak ešte okolo GM veci sa netočia. No neviem, ja mám aspoň taký pocit. Možno ma opravíte. Tak ťažko povedať, že s čím to chcete porovnávať, ako ak to porovnáme... So zahraničím. Ja by som to rád so zahraničím porovnával. Ja, tak to áno, máte, áno, v tom prípade, ak to porovnáme so zahraničím, tak GMO téma je tam viacej doma, viacej sa o nej rozpráva, viac do detailu, nie len tak všeobecne a drobne. A občasne, keď sa vyskytne nejaký ten škandálik alebo nejaká taká obava verejnosti, tak vtedy sa tomu chvíľu venujú viacerí a potom je zase okolo toho ticho.
Áno, v zahraničí sa takýmto témam viacej do dôsledku, do detailu venuje oveľa viacej pozornosti. Mm-hmm. Teda hlavne tam v tom západnom svete. No, je to tak, že keď si aj ja pozerám také rôzne názory a rôzne argumenty k tejto téme, tak je to v angličtine, nie je to v slovenčine. Mm-hmm. No, v každom prípade ten váš boj, aj keď veľa toho sa vám vybojovať nepodarilo, a to nemyslím v zlom slova zmysle, veď koniec koncov... No je to tak, niektoré veci sa nám daria, niektoré sa nám nedaria, no toto tak. Zrovna snažili sme sa, aspoň sa nám podarilo zlepšiť tie zákony niektoré a podobne, ale samotný zákaz, to ten náš hlavný cieľ sa nám bohužiaľ vtedy nepodarilo presadiť. No, tak ja vás aspoň trošku budem motivovať pesničkou, ktorú vám teraz zahrám, a aj na základe toho, čo ste povedali, je vidieť, že ak by bol niekto ochotný a mal chuť v tomto smere bojovať, tak má tú agendu dostatočne širokú, lebo, ako sme už aj naznačili, veľa vecí okolo GM, vecí a plodín vieme, ale to podstatné nevieme, takže ak niekto má čas a chuť sa do tohto boja nekonečného byrokratického pustiť, tak mal by v tomto prípade roboty, ako sa hovorí ľudovo, ako na kostole, predpokladám. Áno, no. Jednoznačne áno. Dobre, takže aj takému človeku, ak by sa našiel odvážny, zahráme pesničku, ale takisto ju venujem aj vám. Konkrétne Lucii Sabovej, hovorkyni spoločnosti Greenpeace Slovensko, za to, že si na nás našla čas a že sa s nami podelila o tieto informácie. Majte sa pekne, do počutia. Ďakujem pekne, do počutia. No, takže my si dáme spomínanú pesničku. A po nej sa pozrieme na jeden taký kratší 7-minútový rozhovor, ktorý som urobil s jednou pani, jej meno sa dozviete po pesničke. A tá informácia sa týka pochodu proti Monsanto alebo proti GM plodinám, ktorý sa na Slovensku v týchto dňoch konal. Takže spomínaná pesnička pre tých všetkých, ktorí nejakým spôsobom bojujete a prichádzate na to, že to veľa razy nemá význam, tak... Hádam vás aspoň táto pesnička trošku namotivuje.